Hľadáte miesto na usporiadanie oslavy, promócie, svadby, pomaturitného stretnutia alebo párty pre priateľov či zamestnancov v oblasti Púchova? Už nehľadajte, všetko nájdete v kaviarni, reštaurácii a klube Metropolis. V zrekonštruovanej budove v blízkosti areálu novovznikajúceho športového centra sme pre vás vytvorili príjemné prostredie s ochotnou obsluhou. Každý deň vám chystáme chutné obedové menu za skvelú cenu len 3,20 €. V našej sále klubu Metropolis pre vás pravidelne usporadúvame diskotéky s kvalitnou hudbou a tematické párty v rôznych štýloch. Oldies, latino, country, ale aj tradičné zábavy, halloweenskú, mikulášskú či silvestrovskú. K dispozícii sú útulné boxy so sedačkami, variabilne rozostaviteľné stoly, tanečný parket a bar. Všetko je možné prispôsobiť vašim požiadavkám a finančným možnostiam. To však nie je všetko. Klub Metropolis je skvelé miesto pre usporiadanie vašej svadby. Sála má kapacitu 70 hostí a náš skúsený personál vám perfektne pripraví príjemnú oslavu vášho dôležitého kroku do života. Samozrejmosťou je špičková príprava stolov a výzdoba celej sály. Rovnako kvalitne a v primeranej cene v našom klube prichystáme každú rodinnú oslavu. Klub je ideálne miesto pre pomaturitné a promočné stretávky. A toto všetko vám ponúkame za neuveriteľnú cenu len 5 € za hodinu. V cene je prenájom priestorov, príprava stolov a čašník. I firmy u nás nájdu, čo potrebujú. Klub je ideálne miesto na usporiadanie školení zamestnancov, ale aj firemných posedení a večierkov. A máme pre vás ešte jeden príjemný benefit. Ubytovanie v našej ubytovni za cenu už od 6,50 € za noc. Lacné, ale kvalitné ubytovanie pre svadobných hostí, účastníkov stretávky, školenia alebo oslavy. Cezpolní hostia už nie sú problém. V cene je i parkovanie. Kaviareň a klub Metropolis v Púchove sú jednoducho to, čo ste hľadali. Viac informácií nájdete na www.sisipuchov.sk.